Takže po 2 hodinách naťahovania na colnici, respektíve na vycelievacej pošte, a kým som vysvetlil, čo je cool gear a čo znamená recenzia, vzorka na recenziu, dorazil nôž americkej firmy Boy. Jedná sa o nože určené okrem iného pre námorníkov, mali by byť veľmi odolné voči korózii. Spoločnosť ich poskytla na recenziu, respektíve jeden kúsok bezplatne. Za čo im strašne pekne ďakujem, aj keď tomu po slovensky asi rozumieť nebudú. No a toto je taký rýchly malý unboxing. Takto vyzerá nôž zabalený v púzdre. Samozrejme k nejakej podrobnejšej recenzii sa dostanem. Zatiaľ je účelom len vám nôž ukázať, možno vás tak trošku navnadiť. Tak toto je on, fešák. Však. Tak dúfam, že sa tešíte na recenziu, ja sa teším veľmi. Ďakujem.